podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show s Dominikou a Martinom. 25. október, dobré ránko. Takýto dátum dnes tam ja vidím v tom kalendári. Máme ešte k tomu aj stredu. Aurelovia, všetko najlepšie k meninám a tiež Dálie, Krišpínovia, Vojmírovia, Vojmíry, Živie, Živanovia, Živany, Mrtvie. Živkovia a Zosimovia. Aj vy máte meniny. Vlastne, tak všetko naj, toľko mien na výber a my sa voláme tak strašne nudne Dominika a Martino. Našťastie, no. Ja si želám, aby si sa volal Živko. Živko Chinoránsky. To je tak chorvátsky. No, 25. október má aj svoju históriu, tak poďme si ju prebehnúť tak bajočkom. Je to už 25 rokov, čo si pravidelne v tento deň pripomíname Svetový deň cestovín. Ten vyhlásila Medzinárodná organizácia cestovín. Inak v minulosti, kým sme na to nemali stroje, sa cesto na cestoviny vraj miesilo nohami, lebo to bolo príliš náročné. Ľudia po nám normálne prechádzali, hej, miesili ho, potom ho jedli. Oh. Tak aj kapusta sa šlápala nohami, tak... Všetko sa robil vtedy nohami. Ja aj tak. 25. október mal v dátume narodenia jeden známy Španiel, maliar a sochár Pablo Picasso. Vytvoril takmer tretinu najdrahších obrazov na svete, ale čo z toho, keď bol vraj manipulátor, sukničkár, rád v spoločnosti zosmiešňoval svojich priateľov, ale tiež aj tie svoje ženy? No, to o tom hovoria práve tie, ktoré je nechcel, vieš. Tak potom to takýto povesti vzniká. No. Inak sa ťa opýtam, že ty vieš tancovať valčík? Tak biedne, ale viem. Pýtam sa preto, lebo dnes je to 198 rokov, čo sa v susednej Viedni narodil kráľ valčíkov, rakúsky skladateľ Johann Strauss mladší. Okrem valčíkov komponoval aj polky, štvorilky, pochody, operety a ešte aj štvrtky polky. Štvorilku si zatancujeme spolu na team building. Určite. Ale Jožko nás niečo naučí. On tancovať vie na rozdiel od nás, ale prejdeme si aj narodeninových oslavencov. Biatlonistka Paulína Fialková má 31, čo skoro z nej bude inak aj mamina. Herec Miro Noga má 66 a jeho charizmatický kolega zaslúžili umelec Dušan Jamrich, ktorý prepožičal hlas legendárnemu JR-ovi v seriáli Dallas, dnes oslavuje 77. No aj tento pán si dnes bude môcť ujedať z narodeninovej torty. Nebezpečné slovo, ujedať. Áno, povedal som ujedať. Dobre, veď. Anglický rokový spevák Chris Norman, solo umelec, svojho času inak aj člen spevák skupiny Smokey, má 73. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Streda je vraj ideálny deň na to, aby si človek hľadal novú lásku, ale... Tam sa nechce, my sme boli na konci so silami už pondelok, čo ešte lásku si hľadať teraz. Však toto človek nemá na to čas, ale čo sa nám rozhodne chce, tak to je vrátiť sa k včerajšku a k tým, volajme to akože najsilnejším momentom. Ak nás niekto pichne do stredného prsta na nohe alebo na ruke, ale tak, že pritom budeme mať zatvorené oči, tak vraj nebudeme vedieť identifikovať, na ktorom prste presne sme pocítili vpich. No poď sem, daj mi nohu a zavri oči a ja ťa tak dopichám, nebudeš vedieť, že kde. Najväčšia vec, ktorú riešim, dilema, že čo bude s majonézovým šalátom na Vianoce, keďže ja... Dietuješ, áno. Dietujem, tak asi grécky jogurt nakúpim. Ale to nemyslíš, ale áno. Zabiť Vianoce. Ale. Jožo Ráš oslavuje 69 rokov. Veríme. Mimochodom inak vyštudovaný psychológ to je, samozrejme s imidžom toho drsňáka a speváka. To do nábaby išlo, skrátka to platilo. Ešte aj vedel ako, lebo bol psychológ. No veď to, veď si spevák a psychológ do toho, to ti potom ide karta. Špekulantos. Dnes je to zároveň 105 rokov, čo sa pobral na večnosť švajčiarsky hotelier menom César Ritz. Otvoril vôbec prvý hotel na svete v Paríži. A teraz počúvaj, on keď vlastne povedal, že idz mi v Ritz, tak to znamenalo, že poď ku mne do hotela, vieš. Veď César Ritz. Na začiatku ešte pred tým milovaním je to iba čo? Keď sladké? Keď niekoho nahovoriť na to milovanie. Sladké vábení? Áno, vábení, ale ešte inak. Poznáš pesničku Sladké vábení? Asi nie, ale sladké niečo iné. Sladké. Sladké. Ty to vieš. Sladké mámeň. No konečne. No, jedna Helena z nás spievala. Dobré ránko, dnes budete odvšadiaľ počúvať o tom, že je Svetový deň cestovín, ale od nás budete počúvať o láske. Veď sme ju už aj spomenuli, tak povieme si viac. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. A keď sa vrátime ešte do včerajšieho dňa, tak
Ráno sme tak trošku pichali do osieho hniezda bosou nohou. Sme sa vás pýtali, že či už riešite Vianoce, alebo ešte nie a prečo teda ste v tom stave, akom ste. A pýtali sme sa preto, lebo do Vianoc zostávajú presne 2 mesiace a po včerajšku teda vlastne už menej ako 2 mesiace. No a aký je výsledok z tých vašich odpovedí? No 90% z vás už nejakým spôsobom tohtoročné sviatky rieši, aspoň v hlave. Napríklad aj Stanka. Čo skoro skontrolujem tých 1 000 000 ozdôb, ktoré mám, či ich je naozaj dosť a musím kúpiť nový vandel na šalát. Tom starom si môj otec vymáčal svoje suché paprče. No ale veselo bolo celé ráno a napriek tomu, že téma Vianoc teda ľudí rozdeľuje. Eva napísala, ja už som leštila gule. Robila som poriadok vo vianočných ozdobách a pretrela som tie, ktoré sa mi zdali opackané. Tento rok plánujem ešte dokúpiť čierne, lebo sa mi to páči. No, ale našli sa aj takí medzi vami, ktorí tohto ročné vianočné sviatky vyriešite, ale že úplne inak. Tento rok sme sa rozhodli na Vianoce príliš nepripravovať. S celou rodinou sme sa dohodli, že si to užijeme úplne inak. Tak sme si vymysleli nejaký ten wellnessík v super hoteli v Maďarsku od 23. do 26. A vlastne celý ten stres, čo je pred Vianocami, nákupy, naháňačky, všetko vynecháme a proste len si to užijeme spolu s rodinou. Ja aj z toho znela normálne, že pohoda. A ak máte pocit, že meškáte, alebo že ešte je času dosť, tak bežte na náš web radiovlna.sk a dajte si podcast zo včerajšieho rána. Ale teda prosím vás, až po dnešnej rannej show. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Poznáte to, že keď povie manželka manželovi, že miláčik, povedz mi pár hrejivých slov. Takže OK, slnko, radiátor, solárne panely, deka. Áno, toto sme my ženy, že si občas zapýtame niečo, čo chceme počuť. Na druhej strane, kto vie, či by sme sa niekedy dočkali v niektorých prípadoch. No? A tak to sa tak aj hovorí zo života, že Zlatko, ľúbiš ma ešte? Jasné, že ťa ľúbim, nemusíš sa ma na to pýtať. A keď sa to zmení, tak ti dám vedieť. Áno, a takto nejako sme usúdili, že je veľa iných slov, ktorými sa dá povedať ľúbim ťa, milujem ťa, záleží mi na tebe. Napríklad, že láska, daj si pás. Nebudem platiť pokutu. Alebo miláčik, kúpil som ti obľúbenú čokoládu, alebo drahý, dnes by to šlo, alebo ja neviem, zastrči to tielko, lebo ti prechladnú kríže. Vieš, že záleží ti na tom, aby bol ten človek zdravý a ešte 2 dní tu bol s tebou. No, toto budeme chcieť od vás dnes vedieť, že ako inak sa dá podľa vás vyznať láska, a teda povedať ľúbim ťa bez toho, aby ste povedali ľúbim ťa. A vedci tvrdia, že ak muž stretne ženu a platí to aj naopak v nejakej nebezpečnej situácii, potom je veľa pravdepodobnejšie, že sa do nej zamiluje. A to už sme potom iba krôčik od toho vyznávania lásky, hej, slova ako ľúbim ťa, milujem ťa a tak ďalej. Akože napríklad, že by ju išiel prejsť na prechode prechodcov, hej? Tak... Nie, že on by práve, že ju zachránil pred tým, že niekto iný by ju napríklad išiel prejsť. No my dnes chceme počuť, že akými inými slovami sa dá vyznať láska, ktorú mimochodom zvyknú ako prvý vo vzťahu vraj vyjadrovať muži. Neviem, nie. Takého nepoznám, ale my ženy si zachovávame vraj dekorum pre istotu, že čakáme s tým dlhšie, ale že často to cítime skôr ako vy muži. Vieš, čo teraz budem taký patetický, ale pre mňa ešte viac ako slovami sa to dá vyznávať činmi. Vieš, že sa o niekoho postaráš, alebo vieš, čo má rád a buď mu to pripravíš, či už je to nejaké jedlo, alebo mu niečo zbalíš. Prosto vieš, že čo ten človek, čo by ho potešilo a bez toho, aby o to žiadal, tak ty to spravíš. To je podľa mňa najväčšie vyznanie lásky. Úplne, že nedovolím si s tebou nesúhlasiť dneska, ale ja som bola presne tá sprosta, čo to prvá povedala a potom sa to už kazilo. No ale poďme k našim poslucháčom, lebo teda rozbehli sa a Lucka sa už zamyslela, poďme na tie slová, že ako povedať ľúbim ťa bez toho, aby si povedala ľúbim ťa, že obuj si ponožky, lebo prechladneš. A ja nebudem zase 2 týždne počúvať, že ťa bolia kríže. No to je také už na pováženie. To mi je vyznanie lásky. Ale že takto lásku vyznáva jej muž Miloško a jej sa to zdá krásne. Dobre, aj Betka nám napísala, môj muž mi občas povie, nedokážem si predstaviť, že by som mal žiť s niekým iným, aj keď si ma nezaslúžiš. To je milé. Na vyznanie lásky, áno, používame v slovenčine najčastejšie slovné spojenia ľúbim ťa, milujem ťa, mám ťa rád a tak ďalej. Veľa ľudí ale tvrdí, že nemajú rovnakú výpovednú hodnotu a ja v podstate súhlasím, lebo milujem ťa je silnejšie ako ľúbim ťa. Bo však ľúbim aj buchty, nie? To, alebo mám rád aj cestoviny, mám rád, vieš. No. Ale už keď niečo miluješ, to už musí byť dobré jedlo. Presne. Poďme sa teda dnes pobaviť o tom, ako inak
ako inými slovami sa dá ešte vyjadriť láska. Skrátka, povedz mi, ľúbim ťa bez toho, aby si povedal exaktne, že ľúbim ťa. Tak, Veronika píše a pochopili ste to, o čo nám ide, že mne sa páči, keď môj muž povie, áno, môžeš šoférovať moje auto. Toto je v jeho prípade také veľké vyznanie, keďže vraj žiadnej predo mnou toto nedovolil. Aspoň mi to svete tvrdí. Aj chlapi píšu, napríklad tuto Jurajko, že miláčik, si hladný, večeru máš zohriatu, tak ja si dám ešte sprchu a stretneme sa v spálni, že mne netreba iného vyznania, napísal Juraj. To niekto aj povie, takéto súvetie s týmto obsahom? Áno, dokonca žena a vlastná. Maroš píše, daj mi vedieť, či si prišiel v poriadku. Verím, že mi to moja žena hovorí, pretože sa o mňa naozaj bojí. Nie preto, že chce vedieť, či som naozaj odišiel a či som naozaj ďaleko od domova. Alebo ak máš vysokú poistku, no ešte aj tak toto môže byť. No a toto je ešte Ivetkin romantik. U nás to funguje tak, že keď som bola dlhšie na penke, tak mi môj drahý, keď pri odchode do práce povedal kľudne spinka, ja idem zarábať peniažky. Povedz mi, že ma ľúbiš, ale bez toho, aby si mi slovami povedal, že ma ľúbiš. Mm. Toto dnes riešime a čítame si vaše príspevky o tom, akými inými slovami, vetami, frázami sa dá vyjadriť láska. Okrem tých klasických slov ľúbim ťa, alebo teda milujem ťa, ktoré my ženy rady počúvame, tak vy muži ich akože zasa menej radi rozprávate, tak, povedzme si otvorene. Vy chcete, aby sme ľúbili len vás, ale my ľúbime aj seba, jedlo, spánok, sex, iné radosti, hauka. A potom hauka, sme tu aj my. A nie všetko, čo nám doprajete, zase čest výnimkám. No. No, dobre, beriem si slovo späť, lebo poďme si mi čítať, že čo píšu naši poslucháči. Andrejka píše, mne sa páči, keď mi muž povie, áno, Aťka, kúp si to, zaslúžiš si to. A nerieši, že či už podobné nemám náhodou doma. Naposledy to bola modrá mikina číslo 9, ale je to 9 odtieňov modrej. Patrik sa rozpísal, ľúbim ťa inými slovami, napríklad, láska, cez víkend nebudem doma, ideme s babami na chatu, telefón si nechávam doma, takže 2 dni sa ani nebudeme nejako môcť spojiť, tak si to užij. To, ale to som precítila. Teda to je z iného sveta, toto to som úplne neuveril tomu. To on by asi iba chcel, aby to tak bolo. Počúvaj, píše ešte teda, respektíve poslala nám hlasovku Jitka. Milovanému človeku poviem, znesiem ti modré z neba alebo ukradnem žaravé uhlíky z pekla len pre teba. Vedeli ste, že srdce nebolo vždy symbolom lásky? Používa sa takto od roku 1250, čiže nejakých 773 rokov iba. Dovtedy to bolo vraj lístie. Lístie ako symbol lásky? Neviem, bolo. To si viem predstaviť, že keď už umrš, tak ti to nasype na hrob, ale že neviem. No. Neviem. My dnes riešime, že akými inými slovami sa dá povedať ľúbim ťa, milujem ťa, nie práve touto vetou, hej, ale ako inak vám je povôli, keď vám vaša polovička vyzná tú lásku, hej, že na vás myslí, že sa o vás bojí. A musím povedať, že niektorí ste romantickí, niektorí vtipní a je to dobré, že máme takúto všeho chuť. Timea píše, láska sa dá vyjadriť aj slovami, natankoval som ti, Zlatko, plnú nádrž a peniaze mi dávať nemusíš. Mm. Že mám rada praktické vyznania a darčeky. Zuzka sa zapojila do debaty. Vyznanie lásky po našom... Zuzi, už sa nehnevám, aj keď si fakt hrozná osoba a nikto iný by s tebou nevydržal. Lebo viete čo, ja ho viem naozaj pekne vytočiť. A píše Lucka, dnes kuchyni velím ja. To je vraj pre ňu najlepšie vyznanie lásky. Riešime, akými inými slovami sa dá vyznať láska ako len tými tradičnými ľúbim ťa alebo milujem ťa. Na to sa dnes pýtame a teda aj pekné odpovede posielate. Jedna taká prišla od Teresky, že Terka, na stole máš kávičku, už nie je horúca, ale tak akurát teplá s mliekom a medom, presne ako to máš rada. Že raz, dvakrát do roka mi takto manžel vyzná lásku a pre mňa je to 5 bodov z 5. K dnešnej debate nám prišlo aj niekoľko vtipov od vás. Bavíme sa o tom, akými inými slovami sa dá vyznať láska inými ako milujem ťa alebo ľúbim ťa. No a tento prišiel od Mira, že manželia sú na návšteve a žena zrazu hovorí mužovi, daj si sveter. Tak manžel si dá sveter a pýta sa, a je mi zima alebo ideme domov? Aké zo života. Baška sa ozvala tiež, že keď sme spolu a on mi len tak povie, že tak to mi je najlepšie. A to bolo pekné. To bolo pekné. Miki tvrdí, že viac ako slova ľúbim ťa sú niekedy slova poškrapkám ťa. Aha, to veru, hej. Ľudská to má doma nastavené takto, že ak jej muž nepovie, že ju ľúbi, tak jej povie, neštvím, alebo ťa vymením. Janka sa zamyslela a láska sa dá podľa nej vyjadriť slovami nech sa páči kebab. A dajme si aj jednu hlasovku, prišla nám od Irenky.
Láska má rôzne podoby a rôzne sa dá aj vyjadriť. Napríklad u nás, keď ja poviem manželovi, že daj si tú čokoládu celú, teraz nemám na ňu chuť, tak u nás je to tiež taký prejav lásky, pretože u môjho manžela čokoláda to je číslo 2, teda ja som číslo 1. Tak určite. My máme top 5 vašich odpovedí na otázku, akými inými slovami sa dá vyjadriť láska, ako iba slovami ľúbim ťa alebo milujem ťa. Na 5-ke dnes Stanka napísala: spím si tak po nočnej a môj muž príde a pošepká mi do ucha: umyl som záchodovú dosku. No nie, zlatý. Štvorka, to je dnes Slávo a prejav lásky jeho manželky znie: daj, vytlačím ti na chrbte tie vyrážky. Trojka je Monika, ktorá to má doma veselé, aj takto jej muž vyznáva lásku, že ty si tak krásne hebučka, mekučka. Takto jej to vraj povie. A Monika sa tak zamýšľa, že bože, veď to by vyzeralo, keby to sadlo bolo tvrdé. Na dvojke je dnes Maťa a ňou milované vyznanie lásky od jej manžela: dajte mamine pokoj, išla na veľkú. To je strašný prejav lásky. No a na jednotke je dnes Ivo. Mamina mi zvykne hovoriť a asi je to vyznanie lásky z jej strany, keď ide muž na tú motorku, že keď sa zabiješ, tak ťa dorazím. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Bude rozvod, akože nie my dvaja, ale po 45 rokoch sa bude rozvádzať herečka Meryl Streep. No, ikona Hollywoodu, čo ona teda isto je, svojim fanúšikom oznámila, že po takmer pol storočí sa s manželom rozhodli ísť od seba. Aj keď pravda je taká, vyšlo na povrch, že spolu nefungujú už 6 rokov. No, ochota robiť kompromisy, taký podľa Meryl Streep akože recept na šťastné manželstvo, zdá sa, že nefunguje. A nepomohol ani tomu jej manželstvu s Donom Gamerom. Chýbala tam vraj nejaká ingrediencia. Aj keď asi by som vedela, aká. Títo dvaja ale boli považovaní za jeden z najsilnejších párov v Hollywoode vôbec. Už v minulosti sa stalo, že Meryl zahorela láskou k jednému svojmu kolegovi Robertovi Redfordovi. No, to bol veľký simpoš, ale teda pani herečka vraj robila všetko preto, aby sa do neho nezaľúbila. Lenže spoločný film Spomienky na Afriku jej to veľmi neuľahčoval a Roberta dokonca označila za najlepšie sa boskávajúceho muža na svete, čo by mňa ako manžela... To som chcel povedať, že ako manžela ťa poteší, keď toto tvoja žena o niekom povie, to by bolo na rozvod na župu, hneď, ale títo dvaja, akože Meryl a Robert Redford, spolu teda neboli, lebo im to prekazil režisér Sidney Pollack, ktorý ich počas natáčania normálne vyzval, aby nerobili hlúposti. A keď sa o tomto romániku dozvedel jej muž, Don, tak chodieval sa na ňu pravidelne pozerať a vlastne nie len že pozerať, ale dozerať. Však viete, ako sa to hovorí. Áno, áno. No, že stará láska nehrdza, vie, tak sa to hovorí. A Meryl možno bude mať staronového chlapa. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. A určite poznáte herca, ktorý sa volá Dwayne Johnson, alebo teda The Rock. Tento herec, inak mimoriadne sympatický človek na Instagrame, má novú voskovú figurínu v životnej veľkosti a to je teda jednak veľká figurína, jednak je to obrovská podsta, ale treba povedať, že veľmi sa nepodarila, no. No tak vyzerá ako taký The Rock, ale z AliExpressu a musí si to všimnúť každý, kto toho herca len takže z fotky pozná, hej, lebo figurína má o niekoľko odtieňov svetlejšiu pokožku. Je to ako z tej série, že čo si objednáš a čo ti príde. Ti prišlo, no. Tú figurínu aktuálne vystavili v Parížskom múzeu Grévin a ľudia sa bavia. A začali sa rovno rôzne porovnávačky. Niektorí hovoria, že The Rock sa podobá na Vina Diesla, niektorí na Pitbulla. Niektorí tvrdia, že je to čistý Mr. Clean, teda istý čistič z reklamy. No, skalní fanúšikovia sa akože aj trošku aj napajedili, hej, a múzeum vyzývajú, aby túto fejkovú figurínu odstránilo, že to je na hanbu sveta. Ale teda zatiaľ sa tak nestalo. Lenže my, investigatívci, budeme situáciu podrobne sledovať a dáme vám vedieť. No jasne, keby sa ten takmer 120-kilový, dvojmetrový Dwayne Johnson nahneval na toho autora, tak normálne ho čiapkou tak vytrepe, že dovidenia, ale vieš čo, nesmel by byť v blízkosti žiaden pavúk, to už bol iný zvuk, to by asi s ním nerobil, ale nesmel by tam byť žiadny pavúk, ale možno to si naznačovala, že by takto vyklepal pavúk, lebo on by sa vraj normálne poondiel od strachu, že Dwayne Johnson sa baví bojí pavúkov. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Pred nami je fakt na dnešný deň z kategórie, nazvime to, že bizarné športy, hej, Chino, povedz ty. Tak zdá sa, že je futbal, hokej, toto je už pomaly retro, ale in je teraz napríklad zápasenie s prstami na nohe. No čo si pod tým predstaviť? Normálne dvoch súperov, ktorí sa
bijú akoby chodidlami, úplne konkrétne prstami na nohách a snažia sa svojimi prstami prsty toho druhého priškripnúť k zemi. No, žiadny iný út, žiadnu inú končatinu nemôžu použiť, iba tie prsty na nohách. A tento netradičný šport vymysleli v Spojenom kráľovstve a ja mám tip na jasného víťazstva všetkých čias. Pamätáš si našu bývalú produkčnú? Áno. Starý Taras. On mal také ňochty jak Andulka a minimálne taký doškrabaný by si odtiaľ vyšiel. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Každý rok si takto 25. októbra pripomíname Svetový deň cestovín. A Chino, ja musím na teba prezradiť, že ty máš jeden taký špeciálny recept. Rád ich pripravuješ, že áno? Rád pripravujem, mám cestoviny rád na všetky možné spôsoby a robím výborné karbonára, ktoré som sa naučil z jedného internetového receptu. Ale ja viem, že svojho času si robil aj takého akože cestovinového kritika. Pamätám si, že naša produkčná vtedy nejak akože vo veľkom randila a každému potom pripravila, čo to boli, aké? Je rada, že si toto teraz na ňu vyťahla, ale keď už si začala. Áno? Áno, boloňské špagety. Aha, aha. A on už potom neprišiel. No. A ja som ochutnal tie špagety a nebolo to nimi, boli dobré. Takže vlastne chválime, že špagety vieš robiť dobre. No. Ale počúvaj, Erulka, ak by si chcela zistiť, že či si tie cestovinky uvarila správne, tak existuje taký trik. Treba ich šupnúť o stenu a ak sa na ňu prilepia a nespadnú, tak si môžeš takto tlieskať na pani, lebo síce si práve zašpinila stenu, ale uvarené sú špagetky dobre. Áno, inak najobľúbenejšie sú špagety, makaróny a penne, ale vedci dokázali, že cestoviny nás naozaj dokážu urobiť šťastnejšími, jednak vtedy, keď sa nám podaria, jednak preto, že sa v našom tele postarajú o zvýšenú produkciu serotonínu. A serotonín je čo? Čo? Hormón dobrej nálady. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Mali by ste vedieť, prečo jeden muž istý čas vôbec neplatil v reštauráciách, v žiadnej, ktorú navštívil. No, lebo predstieral to, čo sa tu tebe deje pomerne často cez vysielko, vážny posluchači, to vy nevidíte, ale on normálne dostane infarkt, prestane hovoriť, zadíva sa len tak tupo pred seba a my už hovoríme, že Pane Bože, vyneste ho. No ale teda chlapík predstieral normálne v tých reštikách, že má infarkt, teda za každým dojedol, čo si objednal, aj vypil a keď malo prísť na platenie, tak on to zahral na porážku. Tento príbeh došiel zo Španielska, ale hlavným hrdinom je muž z Litvy, ktorý naozaj vždy postupoval podľa toho istého scenára. Notorický klamár, má 50 rokov a takto predstieral mnohé infarktové stavy, približne rok to trvalo celé a skočili mu na to približne v 20 reštikách v celom Španielsku. V meste Alicante tam niekde tak najviac akože uradoval. No, lenže ľudia nie sú hlúpi a postupne sa to echo začalo šíriť, hovorila sa o chlapíkovi, ktorý toto robí a nám to trošku s nejakými obmenami plus minus pripomína film Vrchní prchní. A teda padla kosa na kameň a keď sa tento chlapík pred pár dňami pred platením v reštaurácii opäť teda akože dožadoval pomoci, lebo veď má infarkt, tak mu to neprešlo. A teraz prosím pekne, namiesto napapaného brúška mu hrozí pobyt v chládku. Chinko, ty sa dnes ako cítiš? Ej! Počúvajte Dobré ráno s Dominikom a Martinom každý pracovný deň už od 5.